Nézőink, a híreink következnek. Na piatok ráno zvolal primátor mesta 33. mimoriadne zasadanie mestského zastupiteľstva. V interpeláciách sa poslanci zaoberali verejným priestranstvom na Podhorskej ulici, opravou kovových hlávok cez rieku Bodvu a fungovaním komunitného centra ETP Housing. Hlavným bodom, pre ktorý bolo zasadanie zvolané, bolo odsúhlasenie návrhu na schválenie bankovej záruky na úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na financovanie výstavby polifunkčného obytného domu oproti penziónu Bodva a žiadosť o záväzný úverový prísľub na dlhodobý úver k financovaniu technickej vybavenosti. O prízemné časti komplexu určené na podnikanie prejavila záujem firma Steel Slovakia. V rámci objektu by bolo postavených 50 nájomných bytov. Zámer poslanci jednohlasne schválili. Ďalším bodom zasadania bola prestavba detskej nemocnice na dom sociálnych služieb. Budovu má mesto v dlhodobom prenájme od KSK na 30 rokov. Poslanci žiadosť o nenávratný finančný príspevok schválili. Celková požadovaná suma je cirka 2 323 000 eur a poslanci schválili aj 5% kofinancovanie projektu vo výške 117 500 eur. V rámci prestavby sa v zariadení ráta s vytvorením 86 lôžok. V ďalších bodoch schválili 3 prísediacich okresného súdu a zaoberali sa návrhom zmien v správnej rade, dozornej rade a na poste riaditeľa spoločnosti ETP Housing Moldava. ETP Housing Moldava v závere informovala prítomných prednostka Mestského úradu Eva Paulínska o vykonaných kontrolách, v rámci ktorých bolo prehodnotené fungovanie umelého klziska a prevádzky výroby zámkovej dlažby. A csemadok